Jose, poďme rýchlo k veci, lebo mám ešte nejaké vybavovačky okolo hotela v Podzámsku. Čo to, ty máš ešte hotel v Podzámsku? To je to, že som mal. A ja už ho nemám. To naše viecho chúlo nastalo toľko, že som ho musel predať. Ale jedno... No a zeské... už nejaké prirovnania. Osvrčko a ťavák. Dobre. No, tak počúvaj, poď sem. Tuto som nasušil zo pár listov toho našeho krásneho tabaku. A my teraz ideme urobiť skúšku nikotínu. A hneď som aj jednu uvalil. Nech sa páči. No je... Si hovoríš, že budeme vyrábať cigary, a nie cigarety. Vladino, ja vidím, že ty si v odbore neskúsený. To sa takto robí na skúšku, chápeš? Na skúšku. Daj si. Na skúšku. Počúvaj, je to... Vyzerá ako ďačelina, je to vonia ako ďačelina. Ale ako to chutí. Una delícia. Toma. Chutí. Čo povieš? Chutí to ako ďačelina. A tabak? Parádny. No ale, ako spriem. Nikotín sa ešte nezačal tvoriť. A kedy sa začne tvoriť? Borcha, niečo tomu chýba. My musíme začať hnojiť. Viem o jednom špeciálnom hnojive, ktoré sa volá Guarro a môžeme kúpiť v akcii za dobrú cenu. Počúvaj ma, Jose! Už mám to akurát dosť. Chcel si trúbky. Chcel si kotle. Špeciálne hnojivo, vykurovanie na 2 mesiace dopredu. Počúvaj ma, celý ten tvoj biznis, aj celý to tvoje guarro, či ako tomu hovoríš, stojí akurát tak za 2 veci. Sorry, Vladimír, ale teda Borcha, ja som tu dlho nebol, takže nerozumiem. Ktoré 2 veci máš na mysli? Z celého toho tvojho ďatelinového tabáku bude akurát tak veľké hovno. A po druhé, ak mi nevrátiš tých 300 000 eur, udám ťa. Borcha, mal som raz jedného kamaráta. Jorge, počuješ to? Jorge mi bol ako brat. Len raz mi zjedol sliepočku. A potom išiel večer na ryby a ráno som našiel prázdnu posteľ. Smutný príbeh. Našli ho až v panamskom prieplave, omotaného celého silónom. Jose, ty sa nevyrážaš. Ale ja? Borcha, v živote! Ale nikto nemá rád udavačov, nie? Borcha!